No, už prichádzajú. Oto spojky. Sovětský káv. UAZ. Rakúsky Štajer. Zase UAZ. Máme UAZy, niekoľko UAZov. Keď má bílé značky, tak si to môžu opäť. Keď má veteránske, tak to musí byť takto do dobu. Rumunské Aro. To je sovětský kás. Vetriesky. To je vôňa. Tatrovka, 113. Marder. Toto je Marder. Má na púšťme naložené. Troška to stojí. Nosič kontajnerov 815. Ako dáme potom? Neboli vlani, jaký měli okruh? Ale lebáre, velké lebáre, tonky, závod tonky, studienka, radníka. Ja po hospodu. Jurko, ty Maťkovi ukázať. Maťkovi ti ukázať. Dopravná zápcha, lebo sú to veľké auta. Buchánka. Ešte jedna buchánka. Takú sme mali v Martine v robote. To nejak divne svieti tie svetla. Dobre. My sme čil došli, ja to byl včera, my sme včera z Chorvátska, poradce aj prevedel Vilata, ale my spravili povoj, jak sa povojí a pil sa... To fotografa, neviem, či poznáte.
som ja. Čuj. Nevidím sa, čo tam vôbec vidím. Dobre.